Nechať starešinu čakať na odpoveď. Uvedomuješ si, že každé dievča vo veľkom stole by sa od šťastia pominulo, keby ho prišiel popýtať sám Bohdan? Čo si o sebe myslíš? A ty čo si ticho? Ona vie najlepšie, čo má robiť. To určite. Kto vie, čo jej behá po rozume? Chceš odmietnúť starešinu? Tak na to zabudni. Na akého muža čakáš? Si sirota, nemáš veno. Aj zubatého sme sotva zohnali. Tak za to vám pekne ďakujem. Ešte je drzá. Počuješ ju? Prestaň. Čo si pojedla divého obyčičo? Také šťastie nás postretlo. Veď starešina je bohatý dobrák. Okolo prsta si ho omotáš. A robiť si s ním môžeš, čo chceš. A ty sa ho chystáš odmietnúť? To som nepovedala. Ale vidím ti to na očiach. Prečo to tak oddeluješ? Na koho čakáš? Kam ideš? Zasa do hory? Teraz tu riešime tvoj život. Zostaneš tu. Počkaj. Ak sa nevydáš za Bohdana, môžeš si ísť kade ľahšie. Kam sa ti zaráči? My sme ti rodičia. Bohdan.